Čo nás tomu viedlo? Myslím si, že verejnosť to vníma takisto ako vedenie klubu, že tá spolupráca je zatiaľ dobrá. Prejavuje sa to aj na, aspoň z nášho pohľadu, aj na hre mužstva, ktorá bola v minulosti, myslím si, na slabšej úrovni. Teraz je to v poriadku, aj keď nás čaká ešte spustu práce. Myslím si, že tá hra pritiahla aj viacej divákov do hľadiska. Návštevy máme vyššie ako v minulosti. A to nás vlastne vedie k tomu, že sme sa vydali správnym smerom a preto sme aj podpísali, a teda podpíšeme túto zmluvu a veríme, že to bude na prospech Michalovského futbalu.